Dolindo Ruotolo, mučení kniažského povolania. Vďaka novej neodovzdanosti, alebo najnovšie aj knihe Ježišu ty sa postaraj, dnes už mnohí na Slovensku poznajú Pátra Dolinda Ruotola a pre veľký počet ľudí sa stal vzorom pokory a lásky k Bohu a k církvi. Ako vyzerala cesta ku kniažstvu tohto mučenika kniažského povolania? Vincentín Dolindo Ruotolo v jednom zo svojich diel, kde poukazuje na veľkosť kniažského povolania, píše: Kto vidí mňa, musí vidieť Ježiša, kto boskáva moju dlaň, musí boskávať Ježiša. Mám byť druhom voňavého oleja, ktorý priťahuje iných k nemu príjemnosťou jeho vône. Nedopúšť, môj Ježišu, aby som ti čo i len raz nedovolil prejsť cez mňa a čo i len raz nežil v tebe. Sprav, aby som až do smrti zostal verný úlohe, ktorou si ma poveril. Kto číta o jeho živote a študuje jeho základné postoje, môže tvrdiť, že sa mu podarilo naplniť cieľ, ktorý postavil pred každého katolického kniaza. Aj v spomínanej knihe Ježišu ty sa postaraj, môžeme čítať slova autorky. O celým svojim životom poukazuje na veľkosť sviatosti kniažstva. Mohol by byť patronom kňazov, osobitne tých na okraji. Počas života bol zasypávaný listami od kňazov, ktorí prežívali tzv. temnú noc, znechutenie, ba dokonca depresiu a často uvažovali o vystúpení z cirkvy. Všetkých priviedol späť pred Božiu tvár i k oltáru. Je to veľmi potrebný a v cirkvi. S Kristom sa však stotožnil nielen v jeho kazateľských schopnostiach, či vďaka nadprirodzeným darom, ako napríklad dar bilokácie či čítania v ľudských srdciach. To, čo Dolindo považoval za najdôležitejšie a z čoho vyplývali všetky ostatné milosti, bolo spoločné nesenie kríža s Kristom účasť na jeho vykupiteľskom diele a kladenie seba samého ako obeď Bohu, veď aj jeho vlastné meno znamená v neapolskom dialekte utrpenie a zakúsil ho v živote veľmi veľa, už od detských čias, ako aj počas svojej cesty ku kniažstvu. Páter Dolindo spomína, že už ako štvoročný vyhlasoval o sebe, že raz bude kňazom, čo malom chlapcovi zbudilo takúto neobyklú túžbu? Nepochybne, hlboký duchovný život jeho matky, ktorú neustále videl s ružencom v ruke a ktorá často pristupovala k sviatostiam, ako dospelý kniaz spomína na chvíle, keď sa matka vracela domov zo svetej omše, dotýkala sa jemne svojimi ústami tých mojich, aby mi odovzdala dých sviatostného Ježiša, ktorého pred chvíľou prijala do svojho srdca. Myslím, že práve preto som jej šiel naproti s takou rýchlosťou. Brávala ho so sebou do kostla tak často, ako to len bolo možné. S otcom má však oveľa komplikovanejší vzťah. Voči nemu i voči jeho bratovi Eliovi bol často surový, prísny, ba až tyranský. Bol to práve on, kto mu dal a zda prorocky meno Dolindo. Môj otec mal vo zvyku dávať svojim deťom mena, s určitým významom a často sa spájali s nejakými udalosťami z jeho života. Moje meno znamená utrpenie, vymyslel mi ho môj otec, s čím sa mi zdôveril. Keď som mal 14 rokov a sprevádzala ho akási zvláštna predtucha, povedal mi, mám pocit, že nebudeš obyčajným kňazom, ale apoštolom a cítim, že nie náhodou som s tebou tak zle zaobchádzal, keď si bol dieťaťom tieto slova sa jednoznačne naplnili, tak ako Dolindo sprevádzalo utrpenie na jeho ceste ku kniažstvu, zotrvalo ako jeho verný spoločník aj počas vykonávania kňažského povolania až do smrti. Fyzické násilie a teror zo strany otca však spôsobili ešte jednu vec. Dolindo začal podceňovať seba samého a mal veľké problémy učiť sa nové veci, čo sa odrazí najmä v škole, do konca života bude o sebe hovoriť Sono un gran nula, som jedno veľké nič. Popri týchto okolnostiach mu však pán poslal do cesty tiež vzor kniažského života, ktorý mal vo svojom strýkovi. Zahrňal ho, na rozdiel od oca, veľkou dobrotou a neho. Práve vtedy zvolá ako štvoročný, budem kňaz. Rozhodujúcou udalosťou je tiež pohreb kniaza Marka Pezelu, ktorý zomrel v povesti svetosti v roku 1887. Peťročný Dolindo pozoruje dojemný sprievod veľkého davu ľudí, ktorý odprevádza svojho pastiera, spomína. Mal v truhle kalých priviazaný šnúrkami k rukám. Bolo to veľmi pekné, keď som videl, ako okolo mňa všetci smrkajú, začal som plakať aj ja. Ten kniaz bol spovedníkom mojej mamy. Pamätám si, ako sa v našom dome hovorilo o jeho kajúcom spôsobe života. Našli sa pri ňom kúsky železa, ktoré nosil priviazané na chrbte. V topánkach mal klince, tie príbehy som počúval s veľkým záujmom. Zbudili vo mne túžbu nasledovať toho kniaza. Možno aj pre tieto vzory začína už od skorého veku praktizovať prísne pokánie a askézu. Spôsoboval si bolesť, nepríjemnosti, aby sa zapáčil Ježišovi. Žiaľ, nemal nikoho, kto by ho mohol sprevádzať a nasmerovať jeho túžbu. Po sviatosti priamým smerom. Neskôr napíše o sebe, že je presvedčený, že pán práve preto dopustil, aby kráčal k nemu ako samoraz, aby pochopil, že všetko, čo sa v ňom neskôr udeje, bude výsledkom jedine Božej milosti a nie ľudského pôsobenia. Boh si tak vybral úplne prázdny nástroj – toto presvedčenie by mal nadobudnúť vo väčšej či menšej miere každý kňaz. Kňaz totiž naozaj potrebuje pochopiť, že ak chce priviesť seba a sebe zverené duše k Bohu do neba, nemá to ani tak robiť on, ale Boh sám skrze neho. Samozrejme, nemá byť pasívnym nástrojom, ale tiež má urobiť všetko preto, aby cez neho vyžarovala Božia láska a milosť. Dolindo to pochopil, aj na vlastných chybách a životných skúsenostiach. Ďalšou takouto skúsenosťou, ktorá ho presvedčila o tom, že bez Božej milosti nie je schopný vykonať nič dobré, boli jeho ťažkosti so štúdiom. Škola bola pre Dolinda obdobím skutočného trápenia. Napriek láskavosti vyučujúceho má vo väčšine predmetov veľké nedostatky a celkovo má problém čokoľvek sa naučiť. To vedie k vysmechu spolužiakov, čo ešte zväčšuje jeho bolesť. Pre otcovú tvrdú povahu nemôže dokonca ani budovať priateľské vzťahy, ale hneď po škole musí utekať domov a učiť sa niekedy až do noci. Vyčerpanie sa strieda so zúfalstvom z neschopnosti postupovať v štúdiu k lepším výsledkom. Jeho jedinou motiváciou je stať sa kňazom. Táto túžba mu dáva zvláštnu silu prekonať všetky protivenstva, aj prepadnutie na konci roka. Nevzdáva sa a kráča ďalej. Inšpirovaný životopismi svetých sa začína častejšie modliť, a to aj osobným vrúcným spôsobom. Pridáva tiež ďalšie úkony seba zaprenia. Napríklad dlhé prechádzky v lete, najväčšej horúčave po rozpalených uliciach Neapola. Tam kde slnko silno páli, spomaluje, aby sa tak umrtvoval. Robilo mi to naozaj dobre, cítil som pokoj na duši, spomína. Všetky tieto udalosti ešte väčšmi upevňovali jeho túžbu po kňastve. Matka bola z toho nadšená, ale sama zvolila pre Dolinda jeho brata Elia konkrétnu cestu, misijnú spoločnosť svetého Vincenta de Paul, oboch chlapcov posiela do apoštolskej školy tejto spoločnosti. Dolindo vtedy nebol práve nadšený. Nemali sme také povolanie, píše. Prijali sme to s veľkou bolesťou v srdci, ale ani jeden z nás nemal odvahu povedať to mame. Neskôr sa však ukáže, že ani tento matkin krok nebol v rozpore s Božou prozretelnosťou, ktorá v Dolindovi zbudí lásku k chudobným a k trpiacím, ktorých bude rovnako ako svätý Vincent, vidieť samotného trpiaceho Krista. Napriek prvotným negatívnym emóciám si mladý Dolindo čoskoro zvyká na kňažský seminár. Budova pôsobila veľmi slávnostne. Na chodbe na prvom poschodí privreté okenice spôsobovali tieň a pološero, aké som si pamätal z detstva. Na samom konci chodby stála veľká socha svätého Jozefa. Prežíval som veľkú radosť a pokoj, aké som dovtedy nepoznal, píše o mnoho rokov neskôr. Veľmi dojemné sú i ďalšie spomienky na tieto dni. Prvý raz v živote som si obliekol košelu. Myslel som si, že sa mi sníva. Keď som zostal sám s toľkými kolegami, bolo ich viac ako 30 a všetci boli odo mňa starší. Plakal som však, keď som sa cítil stratený a snažil som sa pre pozbudenie držať blízko mojho brata Elia. Dostali sme vlastné miesta na štúdium a na spánok. V dome panovala veľká disciplína a poriadok. Mal som veľmi rád tamojšie ticho a pokoj. Dolindo má možnosť ešte väčšmi prehlbiť svoj duchovný život. Veľký pokoj prežíva nielen vďaka neprítomnosti despotického otca, ale tiež vďaka usporiadanosti života v seminári a dostatku času na modlitbu neskôr svedčí, že práve tu sa naučil milovať Boha, nadovšetko na svete. Ani v seminári sa mu však neučí ľahko. Spolu s bratom Eliom tu študuje druhý ročník gymnázia. Dolindo už trikrát opakoval prvú triedu a v druhej mu to nejde o nič lepšie. Chlapec si uvedomuje, že nie je schopný ukončiť žiadnu školu a teda nebude môcť byť ani kňazom. Všetko sa zmení 15. júna 1896. V tento deň sa asi 30 seminaristov modlí ruženec v apoštolskej škole misijnej spoločnosti v Neapole. Aj Dolindo klačí v lavici vo svojej reverende. V istom momente sa zapozera na obrázok panny Márie, ktorý má opretý o knižku pred sebou. Neskôr zapíše túto skúsenosť na zadnú stránku spomínaného obrázka. O moja sladká matka, modlil sa, ak chceš, aby som sa stal kňazom. Daj mi rozum a inteligenciu, veď vidíš, že som kretén. Takto poklačiačky na chvíľku zadrieme, no zrazu sa otvorilo okno a prievan alebo nejaká osobitná milosť zodvihla obrázok. Dotkol sa mojho čela a ja som sa zobudil akoby zo sna s mojou biednou myslou, pripravenou a osvietenou. Od toho momentu chlapec nemá žiadne problémy so štúdiom predmetov, potrebných pre postup do ďalších ročníkov a pre vykročenie na cestu kniažského povolania. Začína komponovať piesne, básne a divadelné hry. Začína tiež písať prvé diela o povolaní a úlohách kniazov. V škole som začal byť aktívny a hlásiť sa ako prvý. Hovoril som o filozofii s použitím odborných výrazov, hoci som sa nikdy predtým nič z tejto oblasti neučil. Písal som rozprávy, ktoré učitelia čítali s úžasom. Začali ma volať encyklopedista. Pochopiteľne to však zbudzuje podozrenie u spolužiakov, ktorí ho nespravodlivo obvinujú z podvádzania. Dolindo sa len v pokore modlí za svojich žalobcov, čím bude vynikať po celý svoj život. Po troch rokoch štúdia je mu dovolené vstúpiť do noviciátu misínej spoločnosti s výborným hodnotením od riaditeľa apoštolskej školy uisťujem vás že Ruotolo je ozajstný svetec noviciát je pre neho ešte väčšmi požehnaným časom veľa chvíľ trávi pred bohostánkom v prítomnosti svojho pána v tomto období bol pre neho veľkým vzorom direktor noviciátu páter Bernardo Rugiero dolinda najviac zasiala jeho pokora ktorá sa prejavila najmä vtedy, keď si uvedomil, že to prehnal s prísnosťou a kritikou. Klakal si vtedy pred nami, novicmi, a na kolenách sa ospravedlňoval, dával nám tak veľkú lekciu pokory. Spomína dolindo, ktorý neskôr kopíruje tento postoj, avšak heroickým spôsobom klaká a prosí o odpustenie svojich prenasledovateľov. Ako novic strávi vo formácii ďalšie dva roky. Počas nich sa učí životu v duchu vincenskej charizmy, milovať Krista v ľuďoch na periférii spoločnosti. Štúdium napriek osobitnej milosti nešlo bez problémov, preto za každým pred skúškami trávil veľa času v kaplnke. Uvedomoval som si, že pomoc mi prichádzala len od dobrého Ježiša. Neskôr tvrdil, že vďaka Božej milosti dostal na skúške presne tú otázku, na ktorú poznal odpoveď. V sobotu 1. júna 1901 Dolindo skladá misijnej spoločnosti sľuby chudoby, čistoty, poslušnosti a vytrvalosti spoločnosti. Tým sa stáva trvalým členom. Ide o tzv. inkardináciu. Dolindo prežíva neopisateľnú radosť. Čoraz väčšmi je pre ňoho vzorom blahoslavený Jan Gabriel Perboire, Vincentín, ktorý pôsobil ako kňaz, misionár v Číne kde zomrel mučenickou smrťou. Je to vlastne prvý čínsky mučeník. Jeho príbeh sa mi už v 14 rokoch hlboko vtlačil do srdca. Preto som chcel byť ako on, svedčí už ako starší kňaz. Dúfal som, že sa konečne stane mučeníkom krvi. Provinciál na moju prozbu zareagoval slovami Budeš mučeníkom, ale srdca, nie krvi, zostaneš tu a viac sa k tejto otázke nevrátime tedy ešte netušil, ako sa tieto slova naozaj stanú skutočnosťou. Počas formácie ho stretne i ďalšia trpká skúsenosť, smrť otca. Napriek náročnému vzťahu mu otcov odchod nie je lahostajný, ba dokonca robí všetko preto, aby sa otec zmieril s Bohom i s celou rodinou. Želá mu len to najlepšie, najmä väčší život v nebi, preto prosí matku, aby sa zmierila s otcom, ktorý už ležal na smrteľnej posteli. 17. júla sa stav Rafaela Rúotola začína zhoršovať. Oba jeho synovia čím skôr prídu k svojmu otcovi. Dolindo spomína, otcovi sa uľavilo, keď nás uvidel. Bol veľmi dojatý, dobre si uvedomoval, v akom je stave. V predchádzajúci večer sa znakom kríža na čele rozlúčil so všetkými našimi sestrami a s mamou prijal sviatosti, hoci si nepamätám, či mu dovolili prijať Eucharistiu. Okolo poludňa sa začala agónia, bola bolestná a trvala 18 hodín. Nasledujúci deň otec zomiera o niekoľko rokov, neskôr navštívi Dolinda z očistca a prosí ho o modlitby a sveté omše na jeho úmysel. Môžeme povedať, že až vtedy sa definitívne uzdraví ich vzájomný vzťah. Posledné chvíle jeho formácie sú naplnené čoraz väčšou láskou ku Kristovi a jeho krížu. Keď som prechádzal okolo kaplnky, ktorej bola vyložená sviatosť oltárna, cítil som, ako keby som sa rozplýval z lásky a nedokázal som sa pohnúť z miesta. Vysviacku mal mať pôvodne 9. júla 1905, ale termín vysviacky presunuli už na jún mesiac najsvetejšieho srdca Ježišovho, ktorému sa túžil do prípodobniť. pripodobniť. Potrebuje síce ešte dispens z Ríma pre príliš nízky vek, ale predstaveným sa podarí všetko vybaviť včas. Vo svojom liste matke prejavuje obrovskú radosť z blížiacej sa kniažskej vysviacky. Aký som šťastný, to si dokážeš predstaviť len ty, mama. Vrúcne ťa prosím, najdražšia mama, i všetkých doma, od Márie Kristýny Bianchy až po Eukária, aby ste ma vrúcne odovzdávali dobrému Ježišovi. Nech mi daruje pramienok svojej lásky a trochu svojho božského ducha, aby som mohol prekonať všetky diabolské nástrahy a tak mohol hodnotnejšie pristúpiť k jeho oltáru a obrátiť sa k nemu, poprvýkrát ho držiac v rukách s prozbou o plnosť požehnaní a milostí, ktoré verím, že splynú na mňa na teba, mami, i na všetkých doma. O samotnom dni vysviacky napíše neskôr len pár slov, ktoré sú však obsahovo veľmi bohaté. Cítil som sa ako iný človek, sviatosť kniažstva. Jej posvetný charakter som prežil takým spôsobom, že to nedokážem opísať slovami. 25. júna 1905 do Ruotolo slúži svoju primičnú svetú omšu. Niekto by mohol povedať, že tu sa zakončil jeho dlhoročný boj o kniažstvo. V skutočnosti sa tu však všetko ešte len začína. Dolin si je vedomý, že od tohto dňa sa stáva nástrojom v Božích rukách, ktorý má slúžiť druhým a najmä skrze obetovanie seba samého privádzať ľudí do neba. Neskôr zapíše dôležité slova, ktoré chce skrze neho Ježiš odozdať jemu, samému i všetkým kňazom sveta. Eucharistia, nech je štítom všetkých vašich túžob. Zostal som s vami v Eucharistii nielen preto, aby som s vami bol, ale aby som vo vás aj konal. Neapolský Vincentín veľmi dobre vedel, že jeho prvoradou úlohou je pripodobnica Kristovi, ktorého božská misia stojí na troch stĺpoch: poníženie, utrpenie, sebadarovanie. Viac o dolindovom detstve a mladosti ako aj o ďalších rokoch jeho života sa môžete dočítať v už spomínanej knihe Ježišu, ty sa postaraj. V súčasnosti je pozastavený beatifikačný proces tohto veľkého neapolského kniaza, ktorý svojim životom ponúkol všetkým vzor heroickej pokory a služby Bohu i cirkvi, ktorú nadovšetko miloval. Kiež je páter Dolindo Ruotolo vzorom a oporou všetkým kňazom najmä tým, ktorí prežívajú ťažkosti či krízu svojho povolania.